krajorový guláš. Áno, správne? Stage. Taký Marek Puškár. Miško a Peťo vám budú pomáhať, dobre? Dobre. Strašne rád. Preto mi vlastne vadí, lebo tento festival má super atmosféru. Sú tu výborní ľudia, ktorí vedia presne na čo prišli a chcú sa baviť, a chcú sa stretnúť a chcú sa rozprávať. Prvotná vec, kvôli ktorej som sa prišiel. Hlavne kvôli Beckymu, Trilo. Dlho som ho nevidel a strašne rád by som si ho pozrel. Čo bol hlavný lákadlo, aby ste sem došli? Skvelé hudobné skupiny a priatelia, ktorí ma donútili doslova sem prísť, ale neľutujem, že som prišiel. Kľudne by to mohlo byť aj 2 dní by to mohlo trvať. No inak to áno. Keď sa dalo prespať? Áno, že by sa tu dalo prespať, presne tak. Taká dvojdňovka. Mám rád ľudí, ktorých tu stretnem. Mám rád atmosféru, ktorú to má. Mám rád účinkujúcich, ktorí tu sú. Všetko je to úplne geniálne. Dole, dole, aha, dole, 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 dole. Toto je taký inteligentný refrén. Dole, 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 dole. Dlane zelené od orechov, hokejové braky s kameňou, a keď prišla slečna vyvolená, žiadny kozí, no vlasy po kolená, zrak dole, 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 dole. Ej, a dnes, keď si už nemám stres, puberta so mnou neháče, dávno zarastám, tak sa nevyholená. Vlasy krátke, no kozy po kolená, išlo to dole, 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 dole. Nie je ťažké zapamätať si, že dole, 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 dole. Fakt?
Poďte sami dole, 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 poďte dole, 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 poďte, poďte, poďte všetci na chvíľu, dole, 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 ešte. A teraz, ruky hore, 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 hore. Motherfucking proud play, hore, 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 hore,